Čaute kamoši, takže máme tu posledný zápas Nike Ligy v roku 2023. Zápas mesiaca medzi Eška Slovan Bratislava a DAS Dunajskou Stredou. Ja sa na tento zápas osobne veľmi teším, lebo som hrával za oba týmy. A taktiež sa na to teším, lebo tento zápas spolu s Nike vám ukážeme troška netradičnou formou a niečo aj zo zákulisia vám ukážeme. Tak poďte s nami si to pozrieť. Tuto môžete vidieť, kvôli takéto kabine je Slovan. Prečo je Slovan tým Slovanom veľkým? Úžasné. Čistotka, veci pripravené. Krása. Pre hráča toto musí byť niečo famózne. Tuto sedí David Strelec, mladá nádej Slovana. Veľmi talentovaný hráč, musím povedať. A dneska veľmi verím, že Strelo dá gól. Strelo, držíme palce. Takže práve sa nachádzame na hlavnom ihrisku. Takýto krásny štadión má Slovan, tuto hrávajú víkend čo víkend. Takéto krásne lavičky tu majú. Dokonca podotýkam, že sú vyhrievané, čiže je to troška iné, ako keď ja som bol v Ačku Dunajskej. Takže chalani tu majú pohodlie a kľud. No kľud neviem, ale počas zápasu bude troška stresu, ale tak bude to zábava. Ale kde ste, však už je rozcvička. Jaj, všetci to flákajú. Vlado, čo zase si robil na tom ihrisku? Zase si dostal žltú kartu. Ja to s***. Ten mo***. Práve sa nachádzame v prenosovom voze. A keďže je to zápas mesiaca, tak tento zápas bude snímať 12 kamier. A na každej tejto jednej stoličke bude plno ľudí, bude tu plno roboty. A teraz je tu troška taký kľud, ale 5 minút pred zápasom tu bude strašný ruch a strašne veľa roboty, takže tu bude úplne na atmosfére, ak to vidíme teraz. Šéfe, všetko fičí, funguje, bude dobre? No jasné, tak ja, ako režisér a súčasne aj akože producent toho, to znamená celý ten tým riadím, tak vidím, že všetci sú na svojom mieste, všetci si plnia úlohy a v rámci timingu, ktorý dneska máme, máme ešte stále 45 minút, aby sme to doladili, takže, ale už teraz by sme boli schopní ísť. No keby som tu jeden kablík iba prepojil, tak asi dneska by ste zápas neuvideli, ale radšej sa toho nebudem dotýkať a obdivujem ľudí, ktorí toto tu robia. Ako ste pred chvíľou videli rozhovor so šéfom, tak celá jeho crew sa o to tuto stará, tak to nechám radšej na nich. Čaute, prišiel som si tipnúť. Čau. No ale to, čo máš na sebe, toto vôbec takto to nepôjde. Trocha ho prezlieť, nech vyzerá lepšie. Takto. Aj šalik, daj. Tak, ďakujem. Tak, a teraz si môžeš s nami zatipovať. Tak poďme na to. Držujem palce. Ja už mám natipované, takže dúfam, že výsledok mi vyjde. Na dielo boli! Svoje miesto má! Slovan Bratislava! Králi Slovenska! Takže už sme boli aj v kabine, boli sme sa pozrieť aj ako to tu celé natáčajú. A sme teraz späť na placi, kde sa to bude celé odohrávať. V roku 2019, keď tu bolo otváranie tohto štadióna, bol tu vtedy zápas Slovan proti Trnave. A vtedy tu bola účasť 22 500 ľudí, čo bola najvyššia účasť prvej slovenskej futbalovej lige. Davidko, komu ty dneska fandíš? Obidvom, dobrému futbalu, jak dobre sa hovorí. A aký si myslíš, že bude výsledok? Podľa mňa to bude spravodlivá remiza 1-1. Slovan vyhrá 3-1. 3-1? A kto dá góly? Dva Čavrič a jeden za Lova. Haló. Takže teraz sa chalani rozcvičujú na zápas tuto z Dunajskej Stredy, tam zo Slovanu Bratislava. Realizačný tím sa stará o to, aby boli v najlepšej forme na zápas. A už počujeme už aj fanúškov, už sa to tu pomaličky plní. Ale chalani, ako som spomínal, sa rozcvičujú, aby boli v najlepšej forme a podali najlepšie výkony. Takže hajra Slovan, jak sa hovorí.
asi tú techniku nemám na tej úrovni ako chalani, preto som radšej pred, ako túto pred kamerou, ako tam na ihrisku. A možno v druhom živote, kto vie. Zápas sa nám už začal, dámy a páni, a zábava sa tie taktiež začala gradovať. Šanca pre Slovan, Čavrič, spätná prihrávka, Tolič, 1-0. Slovan! Nie je to offside. Johan Anzuana to urobil nádherne a gól nedá. Center, Trusa tentokrát zakončil spolne a to fantasticky je vyrovnané, 1-1. No tak Dunajska vyrovnala, podľa mňa to bol offside, ale asi som to možno aj zle videl, lebo však na to tam je rozhodca, aby to videl, ale tak zápas ide ďalej, no. Práve prebiehajú polčasové občerstvenia. Čo si tu ľudia tak najradšej dávajú cez polčas? Asi pivo, alebo nejaké snacky. Takže klasické pivo a čipsíky, to je také futbalové. Tu máme mladú fanúšičku Slovana. Ako sa ľúbi zápas? Dobre. Dobre? Čo sa ti najviac ľúbi? Dunajská streda. Dunajská streda. Akože mne je celkom zima a ľudia sa dosť dobre obliekajú, ale túto mladý pán na holenie... Áno. Si obliekol šlapky na zápas. Tak povedz mi niečo. Ja mám na to vysvetlenie. Takže máme tu koniec zápasu. Slovan vyhral 2-1 nad Dunajskou stredou. O dva góly sa postaral Marko Tolič. Čiže zažili sme aj túto, ako bola ďakovačka so slovanistami a atmosféra bola fantastická. My sa veľmi tešíme, zápas bol fantastický. Ja som sa tiež nehával uniesť miestami, emóciami. Takže výborný zápas a tešíme sa na vás. Aj vy sa môžete tešiť na ostatné časti zápasu mesiaca Inside Ligy.